Čau Mati. Česko. No ako? Aký bol minulý týždeň? Skvelý, bol som v škole prírode a boli tam aj dobré, aj zlé veci. V škole prírode? Aha. A čo bolo zle v škole prírode? Prosím ťa? Bolo to tam trochu také divné, že veci sa tam nejak divne presúvali a No, ste mali nejakých duchov tam? neduchov, ale proste niekto tam robil zle. No. No dobré. A ja? Okrem toho? A okrem toho nová motorka Evo, bol som ju vlastne aj nová kombinéza, bol som obidve skúšať v Trebaticiach aj dlhej, V dlhej som nebol. tak na Slovakiaringu, pardon. Takže áno, dobre. Hej. A čo, kombinéza dobrá? Kombinéza skvelá, skôka je to o mnoho lepšie, lebo väčšinou tie minulé boli také, že musel som sa v nich sprchovať, nevedel som sa hýbať, takže v tejto proste dojem si dám hneď a môžem sa hýbať, urobil som Dobre ti sadla, hej? hneď. Ten klokan je o mnoho lepší. A čo povieš na motorku novú? Motorka výborná, menej to je roztriasané, tlmiča lepšie, ak je väčšia, širšia sa mi zdá, či? No, A trochu je väčšia, dlhšia, takže áno. dobre. Je to síce iný posed, ale to už nevadí. Už som na Zvykol to si si hneď? Áno, a najlepšie bol ten displej, čo tam má nový. Doma sme prišli, hneď sme si mohli ukázať stopu. Mohli sme si tam dať, že tak to bola tabulka, tak to bola tráť a tam sme si mohli vybrať časy. Tie časy sme dali ako také bodky tam na trať, farebné a oni tak ako keby závodili. Hej. Takže áno, bolo to dobré. Dobre. A čo máš v pláne teraz? Prečo sme tu? Teraz v pláne, prečo sme tu? Lebo ideme do Talianska, Italiano. Taliani. No dobre. Tak je všetko. Správu... Ešte mám tu No? pár vecí, že teším sa do Talianska, idem podpisovať zmluvu, alebo taký podpis, jak sa to volá táto? Dobre si to povedal. Podpisovať zmluvu. Podpisovať zmluvu, takže sa teším v Taliansku. Budem treba vedieť po anglicky dobre. A teším sa, najviac sa teším na tú tráť, ale hlavne bude to dovolenka, takže taká malá dovolenka, ale najlepšie ešte sa teším, že ten let je strašne krátky, že iba 1,5 hodiny budeme letieť. Hej. Takže na to sa najviac teším. No dobre, tak za týždeň sa vám ozveme, povieme vám, ako bolo v Taliansku. Za 6 dní vlastne. Áno. A vidíme sa, ahojte. Ďakujem. Áno, ahoj. A ďakujeme, že nás sledujete. Áno, čusko, busko. Bambuit, bambuit.